do syrenáky, čo by som ich zobudila. Vieš, to sa takto nedá, keď nikto nikomu nemôže tu pomôcť a ľudia sa prežierajú, chápeš? Kedy nám stačili dva placky bez ničo a zrazu tri sú málo, hej? Takže odtiaľ, poďtiaľ. Hej, ale to včera sme neskoro jedli, vieš, berme z toho hľadiska. Prosím, jak neskoro? No neskoro sme jedli, podľa mňa. No to je úplne jedno, vieš, aj tak už končím s mukou. A navyše, kto komu pomáha? Mišo každý deň pomáhal niekomu pri zvieratách. Ja každý deň niekomu v kuchyni a teraz? Hej, no. Takže... Myslím, ma včera pýtal. Kto? Tam je, že ti môže pomôcť, vieš, s tým človekom. No jasné. No ale Alica toto povedala, vieš, že ja nechcem... No však hej, ale ide o to, že trošku už musia byť ľudia ináč sa na to pozerať, hej. Toto tu je posledná múka. No a múky máte max na zaústenie. Neviem, čo budete jesť. Toto je vážny problém, táto regulácia tejto potravy. Že je málo múky, že nemusíme črať jak v interhoteli. A ja som tam len stála a pozeral na ňu, že dobre, pravdu, dobre. To sa neoplatí hádať s tým človekom, ona má proste svoju hlavu postavenú, hotovo. Že ja som nerozdelila potraviny, vieš. Hej. Čiže ma ide to skrz potraviny. Čo, koľko múky teraz doplácia? A teraz múku do mlieka. Hej. A teraz hovorí, že nie je múka a mne povie, že tak to bude na mojej hlave. A spravíš si poriadky? A čo mám robiť? Neviem, čo bude robiť konflikty zbytečné zás, vieš? Nech si robí. Ona už má teraz teda do duelu, vieš? Hej. Dobre, choď robiť šalamátku s fleškom. Dobrá? Je výborná. Pážem teda, keď je výborná. Čalamádu si daj. Čo? Čalamádu. Ale nie, ja som najedený. Keď vidím, že mám do pohára múky, tak nejdem robiť halušky. Hej? Takže, neviem. 40-ročná žena, tak to sa správa, to je dačo neuveriteľné už. Vieš, ak môžem to na večer, máme odložené. A ja sa nepotrebujem, ja som najedený celkom. Natálka to robí podľa mňa na rokom, aby to padlo na moju hlavu, lebo ja som farmárka týždňa. Dala som Natálku zaslúžku, tým pádom ako keby som sa jej pomstila za tú Vicky to berie. Myslím, že ona sa viacej strápni v tej telke.